Tak. Takže čo tu ľudia, moje meno je Noob a vítam vás pri dnešnom ďalšom videu. Som už za chvíľu jak Backstreet. Ne, ešte horšie jak Backstreet. Takže dajte like a odber. A môžeme ísť na to. Takže toto je Zamazenta Theme Deck. Je to z edície Sword and Shield a Rebel Clash. Teda neviem, či je Sword and Shield 1 alebo a Rebel Clash 1 alebo dokopy Sword and Shield Rebel Clash. Ale myslím, že Rebel Clash je 1 a Sword and Shield je 1. No, môžeme si to ísť rozbaliť, aj keď neviem, ak sa to rozbaluje. 2000 years later. Aha, to je iba takto. Ah. Takže... Ja. Kde ten návod, ako? Tam. Srečky. Takže... Až takto sa to rozbavne. To možno nebudem pod... Dobre zabalené. Price cards. Čo je ako? To je nejaký plagát. Plagát. Ale z druhej strany to máš na tú hru. Však aktív Pokémon je ten, čo s ní teraz útočíš. Jaj. A to už potrebovalo dve. Prefocíme to. Áno. Dobre, takže hráci plán. Potom... To sú tie... čo, keď si poznutý, tak kde sa ti uberie za kolo života? Mhm. Nechápeš, neviem, ale... Tu je, jak to hrať. Jak to hrať. Potom. Tu máme takýto žeton na životy, koľko ti uberie za kolo a to ďa, to ďa. Potom tu zase niečo je. Jedná, som si to skoro škúbal. Neviem, nejaké ono. Nejaký takýto debilit. Potom. Toto je special. Niečo také. Tak... Ja si myslím, že to je ten poison, ale neviem. Fuj, to je masné. Návod, keď ste poiznutí alebo burnt, akože zranení? Zahoratí. Neviem, proste asi keď vám Charizard spali celý ksicht. No, tu máme takúto mincu, to si budete hádzať. Počkaj. Bum, bum. Chápete? Komu na nej máš? Však... Toho hlavného. No proste toho dementa na obale. Neviem, jak sa volá. Zamazenta. Asi Zamazenta, nevím. Potom, tu máme ten... Tú krabičku s onými. To si potom kúkneme. Dobre, mal som tú kartičku na kód do Pokémon Trading Card Game Online. Potom, tu je Zamazenta karta. Hlavne nejak silné. Ja som videla, keď rozbalovali kartičky, že tu mali dávať do nejakých obalov tie vzácne karty, čo k tomu dostali, ale neviem. Ja to nebudem dávať do obalu, neviem na čo, môžete mi to napísať do komentu. Napíšte mi do komentu, že či mám dávať tie kartičky do nejakých obalov tie vzácne. Lebo ja som to u jedného youtubera videl. No poďme už blízka, ne? Chod za mnou. No, otvoríme si to. A tu máme takéto karty. Ježe to budeme mať tie boostery. Ježe to budeme mať tie booster packy. Takže. Tu máme energie, steel. To bude asi iba steel energie. Ďalší Zamazenta. Woo! Woo! Corvi Squeer. Neviem, kto to je absolútne. Rukidy, neviem, jak sa to číta. Ďalšia energia.
Pavný. Pavný art. Hop, to je trenér. Ja, Dan. Čo, Dan? Trenér. Ferocit. Energia. Profesor. Research. Ďalší trenér to bol. Switch, ďalší trenér. Trenér. Metal. Sauker. Asi neviem. Energia, ďalší Ferocit. Great Ball. Energia. Sonia, trenér. Corviknight. Ďalšia energia. Pokekit. Ďalší trenér. Potion. Energia. Ďalší hop. Duraludon. Bisharp. Energia. Corviknight. Corvisquill. To mám vlastne týchto dvoch. Oni sú evolvy, ale nemám toho základného. Energia. Ferrothorn. Pawniard. Dan Trainer. Rakidi. Potion. Energia. Pokekit. Switch. Bisharp. Energia. Profesor Research. Sonia. Duraludon. Energia. Hop. Energia. Pawniard. Hop. Ja už mám 4 hopov, vole! Energia. Ferrothorn. Rakidi. Ferocit. Great Ball. Corvisquill. Metal Saucer. A energia. Ale však žiadny základný taký, čo Bulbasaur, Squirtle a teď. Nie sú tu. Vlastne mali tu byť aj nejaké vzácne karty. Vy, jedni, klamári. Však zácne máš asi hentu, zamazenta. Ale ja som si myslel, že 60 kart deck, že tam bude 6 tých balíčkov. A tam bude každá iná energia, nefurt len styl a nejaký trenér debilný sprostý. 10 hopov. 4 tam boli. Lebo 4 maximálne v jednom balíčku môžu byť 4. Takže tam mám maximálny počet hopov debilných. Jediný, za koho som sa potešil, je ten Zamazenta. Tento Zamazenta. 22 euro. Skoro 23. A ešte som nasratý, že to neboli boost. Lebo ja, chápete, máte boost? Počkaj, 10 karet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A tam sú aj nejakí trenéri a teď, energie. A tam si môžete toto urobiť. Pozrite. 1, počkaj, než to zle robí. Ja vám budem ukázať takto. Pozrite. 1, 2, 3, 4. Dáte na spodok. A tak tu otočíte a tu máte prvú energiu a teď. Chápete? Musím si dokúpiť ďalšie karty, aby som mal len steel. Takže. Dobre, to je všetko z tohto videa. Ak sa ti video páčilo, môžeš dať like. Odber. Zdieľať toto video, follow ma na Twitchi. Lebo tam vydávam často videá. No už tam ani moc často nestreamujem, ale... OK! No môžeš. Takže zatiaľ čaute. A čaute. Uvidíme sa pri ďalších kartičkách. Pri ďalšom videu, ne? Ja neviem. Možno bude ďalšie video znova kartičky.